krabičky. No, tu mám krabičku s kúšikami, ako nie takýmito, ale inými, takými, čo rozbalujem. Poďme si všetky vybrať. Také úplne všetké. Asi ich poukazujeme. Kto nevidel, nabehajte na môj účet a pozerajte. No a samozrejme netočím na ten jeden účet, nevadí. Ale aj tu mám niečo. Opaučné mi tu je si na nej mucha. No, pomoc. No, tu zatiaľ vyberám. Toto mám k tej hlave, takže prepačte. Áno, všetko som zmenili. Všetko stočila. Takže načate iba tak, keby musím niečo robiť. No, iba do popozeráci proste to chápete. Prepáčte, toto nič. Toto je proste nič. Toto je nevydárok. Zapomeňte. Toto je nevydárok, ktorý mi neušiel. A to je prakticky nevydárok. To je nič. To je taký veľký nevydárok. A tu som si tam aj vybrala. A dám ku mojej rade. A toto nevydám. Pacím to taký sem. Pac. No, čo také. To mi nebude zavádzať. A tu máme ďalšie. Tu sú také staršie, čo som ešte vyrobala s kamarátkou. No a proste ešte tak proste. To sú moje staršie. To, čo som ešte na začiatku vyrobala. Prepáčte, že mám tak mobil, ale takže ideme na to, mám to tak rozložené. Je tu máme také skúšiky, už vidíte. Takže iba také nejaké skúšiky, čo mám plnené už iba. A tu ako začneme prvé týmto. To sú ako prstenie náramky na tu mám prsteň na hrienke náramok. To je skúšik. A musím si vás asi niekde položiť, lebo tak toto či nejde.